hej? Tak, do presne. Červená, zlána. Tam je hasičok. Dobre, tak. Ešte držím dozadu. Túto ruku ťa poprosím von. Tam sa môžeš to vrať. Preboha, to je hrozné. Krásne. Katka, dáš? Nedám. Nedívaj sa dole, Kati. Hlavne na tým nerozmýšľaj. Dobre? Čo ideš robiť? Chcem si skákať, tak podskákať. Ruky hore. Trošku vyššie, hlava do Ja zaklonu. potrebujem trošku sa ešte predýchať, lebo som sa zľakla. Ja viem, vy ženy potrebujete predýchávať pri všetkom. Preboha. Vypnite ruky. Tak, chrbát napni. Krásne štrbské pleso. 3, 2, 1, jump! Poď! Ruky! Spokojnejšie mať? Hej, dobre. Super, Kri! Tu je výška či hĺbka? Ne, zase ma chcel niekto uklamať. To robil len Goebbels. Snažil si to taký nevíš. Dobre, Katka, rozpáš, pozrie sa ku špičkám. Jak idem už začať na pôl. Dobre, Katka, kľud, karabinku do karabinky. Máme? Nemusíš štrúbovať. Len rozpáš, aby som videl ruky. Dobre? Dobre, môžeme. Zakývkaj! Katka pôjde. Pane Bože! Nazar! To je super! Čelom kumosť, spísaný na to, čo Z oboch strán. dobre, trošku do pozrie sa skočí trošku, Ty bláho! To je super! Ešte idem. Poďme za mňa, čo? Ty bláho, to je super! Ha! Čoha? Super, bože! On je Maťo. Katka, chyť sa tu vnútri. Stoj. Ježiš! Lepšie, kedy ťa ideme vyrezať do kostola? Tento sa trošku krúti hlava, ale to je super. Nebojte sa ľudia, je to dobré, bezpečné, všetko v pohode. Dobre, tak poď. Keď je tu všetko v pohode a v kľude a bezpečné. Ježiš, super. Ty blaho.